tieto dve podmienky, či je užívateľ prihlásený alebo užívateľ nie je prihlásený, sú vzájomne exkluzívne. To znamená, platí iba jedna z nich. Nemôže sa stať, že užívateľ je súčasne prihlásený aj odhlásený. No a v tomto prípade nemusíme používať dvakrát if bloky, môžeme použiť aj blok inak. No ešte si vysvetlíme tie značky. Tento hashtag znamená úvod bloku. Dvojbodka znamená pokračovanie a lomitko znamená koniec. Ideme opraviť náš kód tak, aby sme využili aj blok inak. Ak je užívateľ prihlásený, treba zobraziť tlačidlo odhlásenia. Tento tak odstraníme a toto nahradím dvojbodkou, pretože je to pokračovací blok a inak. No a ukončovaciu značku máme. Môžem to zväčšiť, ten výstup, aby sme vedeli, či to funguje aj teraz. Takže na úvod je tá vlastnosť prihlásený false, takže sa prihlásime, teraz sa môžem odhlásiť, takže funguje to tak, ako v minulom príklade, ako v minulej lekcii.